Sedí blondínka na posteli, v ruke drží vibrátor a hovorí mu: netras sa tak, veď aj ja to robím prvýkrát. Hovorí vlk líške: ty líška, poď, zbijeme zajaca. Ale aký budeme mať dôvod? Keď bude mať na hlave čiapku preto, keď nebude, tak preto. Idú a strašne zbijú zajaca. Na druhý deň vlk zase začne: ty líška, poď, zbijeme zajaca. A dnes zase prečo? Vypýtame si od neho cigaretu. Ak nám dá s filtrom preto, ak bez filtra preto. Prídu k zajacovi a vlk hovorí: zajac, daj nám cigaretu. Na čo zajac? A chcete s filtrom alebo bez filtra? Pozri sa na hajzla, zase nemá čiapku. Žena sa háda s mužom. Na konci hádky odíde do spálne a začne si baliť svoje veci do kufra. Kam chceš ísť? Pýta sa muž. K Petrovi. Môžem u neho bývať a ešte mi dá 500 korún za každú súlož. V tom si aj manžel začne baliť veci. A kam ideš ty? Pýta sa prekvapená žena. K Petrovi. Chcem vidieť, ako vyžiješ z 1000 korún ročne.